Nebol som spokojný so svojím životom. Ako tieň potácal som sa svetom. Hľadal som bolesť i utrpenie. Cudzie mi bolo bezprahé užívanie. Ja hľadal som iný prach, plný bolesti, ktorá budí strach až do morku kosti. Hľadal som temnotu, lebo len v nej svetlo žiari. Hľadal som samotu, pretože on dá mi ťa vráti. Čo hľadal som, dostal som. Plnými dúškami, bolesti, skúškami, kričal som na seba, nebičuj tak silno sa, prosil som sa, nech sa zlomí palica. Za prahom bolesti, za prahom strachu, za prahom prázdnoty. Objavil som pocit, ktorý mi nik nevráti. Pocit bez strachu, pocit bez bolesti, pocit chladného hviezd úsmevu, nebeských výsostí. Dnes už verím, nebo s peklom jeden prach spája. Potácame sa.